Nová aplikácia s názvom Zostať zdravý používateľa upozorní, že prišiel do kontaktu s pozitívnym pacientom na koronavírus. Pripravili ju lekári z rôznych medicínskych oblastí spolu s programátormi. Má za úlohu odhaliť potvrdený prípad nákazy koronavírusom v okolí 50 metrov. Aplikácia funguje na princípe neviditeľnej ochrannej siete anonymných zariadení. Na základe toho sa užívateľ dozvie, kedy a kde bol v blízkosti potvrdeného COVID-19. Ľudia si môžu priamo z aplikácie vybrať možnosť otestovať sa na COVID-19 a zároveň do nej naspäť dostanú informáciu o pozitivite bez potreby niekam volať či chodiť. Píše sa na webovej stránke zostaňzdravý.sk. Aplikácia je už v obchode Google Play. Okrem dôkladného umývania rúk by sme nemali zabúdať ani na mobilné zariadenia. Na čistenie smartfónu sa odporúčajú dezinfekčné vlhčené vreckovky so 70% koncentráciou izopropyl alkoholu. Iné dezinfekčné prostriedky alebo alkohol by mohli displej smartfónu poškodiť. Ak však nemáte vhodný prípravok, postačí jemná handrička namočená v teplej vode a mydle. Neodporúčajú sa ani papierové vreckovky či toaletný papier, ktoré môžu žmolkovať a znečistenie ešte viac rozptýliť.